ťažko povedať jednou vetou, že čo, ale poprvé povedal by som, že je potrebné školu polúčtiť. Urobiť zo školy dielňu ľudskosti, niečo, čo pripraví človeka pre veľmi zložitý, komplikovaný život v budúcnosti. A k tomu je treba poprvé od vzdelania prejsť k múdrosti, prejsť na cítenie, na prežívanie, na emócie, na to, aby človek mal niečo rád, aby niečo nenávidel, aby vedel milovať, aby vedel žiť. Tretou vecou je, aby bol človek samostatný, nezávislý, aby sa nenechal manipulovať, aby sa nenechal spracovávať, aby vedel rozlišovať, čo je dobre, čo je zlé, čo je pekné, čo je škaredé, čo je múdre, čo je hlúpe. A za ďalšie, naše deti žijú mnohokrát vo virtuálnom svete. Potrebujeme školu, ktorá ich naučí žiť v reálnom svete. To znamená tvoriť medziľudské vzťahy, byť empatický, akceptujúci, vedieť odpúšťať, vedieť navrhovať kompromisy. No a napokon prial by som si školu, ktorá by učila kritickému a tvorivému mysleniu. Lebo bez toho sa nedá zaobísť, bez toho sa nedá dobre žiť. Skladáme tieto papierové lodičky, aby sme do nich vložili naše priania a želania, ako zlepšiť našu školu, ako zlepšiť budúcnosť našich detí.